žatva a zber úrody. Polia sa zaplnili žencami, ktorí so širokým rozmachom postupne kráčali. Za nimi nasledovali ženy, zbierajúce a ukladajúce obilie do snopov. A napokon deti, aby pozbierali aj posledné klásky so vzácnymi zrnkami. A keď napokon bolo všetko obilie zožaté, završila sa úspešná žatva dožinkami. Ženci a žnice ubili veniec s klasou a so spevom ho prišli odovzdať gazdovi. A teraz musíme ešte gazdovi a gazdinej veniec upliesť. Už sme doviazali, všetku úrodu z polí sme zobrali. My vám prinášame tento veniec malý, nech sa vám aj naďalej vo vašej práci darí. Preto ho príjmite, dávame ho s láskou, nech máte na rok 100 raz viacej kláskov. Pán Boh zaplať. Slovo pre gazdu a gazdinu.